Za času kniežaťa Turana celý Turiec tvorilo veľké okrúhle jazero. V ňom bývala krásna biela panna, ktorá preľúbezným spevom vábila k sebe mládencov a potom ich topila. Kto ju raz uvidel, nespustil z nej oka. A kto ju raz počul spievať, už nikdy neuvidel svojho otca a svoju mať. Ja, knieža Turan, sa nejakej panny nebojím. Veru si ju aj za manželku vezmem, aby ma každé ráno svojim spevom budila. Veru, že už mám aj plán. Hej ty, vojak, poď sem. Daj mi upliesť sieť z tenkých medených nití. To je tá najväčšia, akú si kedy videl. Áno, pane. To by bolo na čase. Trvala ti to celú večnosť, čo si to sám celé plietol? Pane, Na tvoje reči nemám čas. Zober sieť a hoď ju do vody. Keď to dokončíš, aby tá marha neutopila aj mňa, príď sem a priviaž ma o ten strom. Ty sa chod s ostatnými vojakmi zložiť. ja tam nejdem. Ja neviem plávať. Zlákala ma, ale bez pomsty jej to neodpustím. Choďte na môj príkaz, skaly lámať. Nech sa voda predierie do Trenčianskej župy. Tak sa i stalo. Prekliaté jazero mizlo z očí a s ním aj biela panna. Jeho vody vliali sa do váv. Podľa Turana nazvali kraj Turcom. Prúdom sa sem valili prisťahovalci, poohrali vysušené dno a zasiali. Turan bol napokon rád, že namiesto trbletu striebornej hladiny šumeli nad Turcom zlaté klasy.